No mne chutilo to, chutí jak lečo. Tak kde tam mali ani papriku, ani vajco, ani klobasu. Prvý problém pri mese už bol v tom, že keď som ho išla po kraje, tak sa mi krajalo tak ťažko. A keď som ho žula, tak som musela tak dlhšie prežúvať ako taká krava. To si dneška pani učiteľka zgustne na mne. A keby len pani učiteľka. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.